Nové československé hviezdy ulice Kramaroš, ne? Luš Mareš, ne? Vás zaručene dostanú. Keď budem slobodná, tak sa mi ozví. Tak ako našich hostí. Maroša Kramára. Strašne sa robí, že je pekný. To som ja. A Sagvana Tofiho. Volá sa jak ten sír tofu. Sagvan Tofi. Najvtipnejšia show. Čaká, už som bol hviezda. To ešte. Tebe tam nikto nezná. Ja som sa... To znamená. Už mal jeden film za sebou a blbý bol ešte úplne. Nikto nie je dokonalý. V utorok o 20:35 na Jojke.